Ahojte, nachádzame sa v beauty salóne Lilis, kde pripravujeme krásne finalistky súťaže Queen of Golf na fotenie golfovej značky Bunker Mentality. Naša krásna finalistka Nika je už pripravená na fotenie a preto jej položíme pár otázok. Ahoj Nika, ako sa cítiš? Ahoj, cítim sa veľmi dobre. Prezrad nám Nika, odkiaľ si, koľko máš rokov a kde študuješ alebo pracuješ? Pochádzam z Bratislavy, momentálne bývam v Malackách, mám 21 rokov a neštudujem a pracujem ako kozmetička. OK, ďakujem. Nika, povedz nám, čo ťa motivovalo prihlásiť sa práve do súťaže Queen of Golf? Tak určite ma motivovalo spoznať nových ľudí, nazbierať nejaké nové skúsenosti, zažiť nové zážitky a určite naučiť sa hrať aj golf. Nachádzame sa na golfovom fotení finalistiek súťaže krásy Queen of Golf. Ja tu už mám krásnu finalistku Veroniku, ktorej položím pár otázok. Ahoj Veronika, ako sa cítiš? Ahoj Lívia, cítim sa veľmi fajn. Som rada, že som sa mohla zúčastniť tejto súťaže a teším sa na finále. Veronika, povedz nám, odkiaľ si, koľko máš rokov a či študuješ alebo pracuješ? Som z Liptovského Hrádku, ale študujem v Brne na Masarykovej univerzite, obor psychológia a tento rok ma čakajú magisterské štátnice. Ďakujem. Vymenuj nám niektoré z tvojich hlavných záujmov. Mojím veľkým záujmom je šport už od raného veku, kedy som sa venovala modernej gymnastike a od doby, ako som začala chodiť na strednú školu, tak sa venujem fitnessu a mám rada bicyklovanie, inliny, takisto rada behám a zaplávam si rada občas. Máme tu ďalšie dve finalistky súťaže krásy Queen of Golf, Sabinu a Stanku. Tieto krásne finalistky práve dokončili fotenie golfovej značky Bunker Mentality a ja sa ich spýtam, ako sa cítia a aké bolo fotenie. Takže Sabinka, ako sa ti páčilo fotenie? Páčilo sa mi, lebo bolo kreatívne, bolo také crazy a živé, proste bolo to zábava. Čiže si ho užila? Áno, užila som si. A ty Stanka, ako sa ti páčilo? Veľmi bláznivé bolo, čo bolo veľmi sympatické a s dievčatami nás to dosť spojilo. Keďže sa nepoznáme, sme sa prvýkrát dnes stretli, takže nás v podstate spojilo tá sranda. Teda keď ste sa dnes prvýkrát stretli, aké máš dojmy z báb z ostatných finalistiek? Sú veľmi príjemné, priateľské a zatiaľ je to super. Dobre, ďakujem. Poznám Stanka, odkiaľ si? Z Prievidze som. Sabinka, ty si odkiaľ? Z Banskej Bystrice. Kočky, koľko máte rokov a študujete alebo pracujete? Ja mám 30 rokov a venujem sa modelingu a fotomodelingu. Momentálne je toto moja práca. Ja mám 19 rokov a študujem na hotelovej akadémii vo Zvolenie. Posledná otázka, babi, čo vás motivovalo, aby ste sa prihlásili práve do súťaže krásy Queen of Golf? Hlavne nejaké nové zážitky a spoznať nových ľudí. V podstate o to ide. Tak príležitosť, aby som mala nejaké tie skúsenosti aj s takýmito vecami a tá zábava proste. Ďakujem vám, dievčatá, želám vám veľa šťastia v súťaži. Ďakujeme veľmi. Ďakujeme.